Opýtala sa na ten prípad, to každý pozná. V Demenskej Novej Vsi chlap, ktorý vlastne postrieľal svojich susedov. On to, že vystrelal tam tú domácnosť, on potom vyšiel na ulicu a strieľal už po všetkom. Jemu asi preplo, alebo neviem, čo stalo. Nebo nejakú pani trafil niekde v okne. Pani v okne, alebo na balkóne. No, tam chalani prišli vo veľmi krátkom čase. Vlastne mi zdá, že do 9 minút bolo po akcii. Tak sa oni približovali, ho zahnuli do kúta, on už nemal kam a jeden ho trafil. On si už potom tam sadol do kúta a si to ešte on šupol do hlavy. Časovo to zvládli neskutočne rýchlo, zachránili možno veľa ďalších životov.